A sme tu. Doma sa vrátiť nemôžem. To bola cesta. Poďme sa povedať, že som schmatol, ja som zobral len tašku, kde som mal rekvizity na fotenie a to je všetko. Nič viac, nič menej. Tak poďme na to, malá inventarizácia. Auto bolo absolútne nepoužiteľné, tam mám toľko vecí. Spoliehal som sa na to, že auto bude to, čo bude mať, nevadí. Skrutka, plastový sáčok, deravý, super. Ledermany, výmeny. Applegate. Máš nejaký nôž? Alebo chceš? 2. Dobre, to ti stačí. Ktoré? Kolstýlaké, tie mi zatiaľ stačia. Super, maketa pištole. Tam mi bude asi na 2 veci, ale možno s ním niekoho nastrašíme. Alebo za niečo vymeníme. Ešte najhoršie? Na tej strelnici som vypackal všetky svoje náboje, mám asi 10 rán. Fallkniven. Vždy som hovoril, že keď takéto niečo príde, budem chcieť Fallkniven. No aspoň niečo sa mi vyplnilo. Meglightka. Chceš baterku? Ja mám malú EOS-ku. Máš. Bacha, všetky batérie. A jedlo a voda? Ani jedlo, ani voda, všetko bolo v aute. Nestihol som zobrať nič, len tento batoh. Vysielačky, super, vysielačky. Pamätáš si kódy? Pamätám. Pamätáš si frekvencie? Chceš tu s mikrofónom alebo bez? Bez. Nezapínajú, kým ti nepoviem. GPS-ka, tá nám asi bude na 2 veci. A môj bordel. Baterka, jednu som ti dal, jedna zostáva mne. Zapalovač, píšťalka, lockpick, kresadlo, malý Victorinox, veľký Victorinox. A táto vec vôbec svieti? A, svieti. Nemáš asi malú baterku? Nie. A, neviem. Náboje, super. Keby si to nebolo toľko vystrieľala, ešte by tu niečo bolo. Koľko tu máme? 20, 30, 35 kusov. Zápisník. A, skener. To by sme mali zapnúť, aby sme vedeli, čo sa okolo nás deje. V noci. Našiel si ešte niečo? No, popruch od zbrane. A jeden zatúvaný 9-kový náboj. Až na to, že nemám žiadnu pištol. Nevadí, možno niekedy. A niečo ešte pomôže. No a to je všetko, drahá. Na to, koľko sme prepovali a čo všetko sme mali nachystané, dostali sme s týmto. Tých nožov nám toľko netreba, môžeme niektoré vymeniť za niečo užitočné. Napadá ťa tu v okolí niečo, že by sme mohli trošičku navštíviť, nejako si pomôcť? Neviem ako ty, ale ja som celkom dosť hladný. A ja. A všetky marstičinky som si po ceste zjedol. Tak fajn, poďme sa uložiť na spánok. Zajtra uvidíme, čo ďalej. Tak toto je taký malý pokusný mini scenár a nie sme nejakí úžasní herci, ale v podstate sme vás chceli dostať alebo naladiť do situácie, kedy sme museli z nejakej príčiny už akejkoľvek ujsť z mesta. Auto bolo nepoužiteľné, to znamená celá moja survivalová výbava, ktorá je v aute, všetky tie veci a drobnosti, ktoré tam zostali, sú nepoužiteľné. Je to v podstate darček pre niekoho, kto to auto nájde. Do mesta sa vrátiť nemôžeme a sme na paintballovom airsoftovom ihrisku, čo bolo prvé miesto, kam nás napadlo, kde sa môžeme schovať a prečkať noc relatívne bezpečí. Nejaký nápor ľudí tu neočakávame a odtiaľ sa môžeme vydať niekde ďalej. Do toho scenáru som chcel trochu reality vniesť aj tým, že som naozaj chytil batoh, ktorý ste predtým možno videli ako môj bug out bag, kde naozaj bola strašná kopa vecí a ja som tie veci vyhádzal, lebo som potreboval v niečom predniesť rekvizity na fotenie. Čiže toto, čo tam mám, sú naozaj veci, ktoré mi pomáhajú ako pozadie alebo kšovi pri fotkách. A toto v tej taške bolo, keď som ju dnes naozaj chytil do rúk. To znamená žiadny setup. Čo tam chýba? Jednoznačne tam chýba niečo na jedenie a na pitie. To sme si uvedomili a povedali ako prvé. Jednoznačne tam chýbajú základné veci ako toaletný papier, niečo na prikrytie. Ak ideme teraz spať, tak v podstate v tom, čo máme na sebe, a to ma musím vrznúť konkrétne dnes. Chýbajú tam naozaj základné veci ako ďalšie strelivo do mojej 45-ky, ktorú mám síce so sebou v brašni, ale mám v nej 3 zásobníky, aj to nie celé, lebo som nevydržala. Na strelnici som si zo pár nábojov pustil. Máme polorozstrielanú krabičku 22-kových nábojov, zvyšok som dal vystrieľať priateľku, lebo si chcela
zastrieľať z tej mojej 22, ktorú som kupoval aj kvôli nej. Takže tu pištol máme v podstate tiež. Dve zbrane sú fajn, zišlo by sa niečo na jedenie. To je taký nejaký môj poznatok. Čo by ste chceli zo sebou zobrať? Čo máte? Máte niečo nachystané? Máte bug-out bag? Používate ho tak ako ja? No to znamená, super, mám bug-out bag pekne vyskladaný a potom keď potrebujem batoh, tak to vyhádžem a použijem ho na niečo iné, alebo ako ste na to. Skúste mi nejakým spôsobom posunúť svoje skúsenosti, svoje poznatky, prípadne sa len zamyslieť nad tým, ako by ste asi v takejto situácii dopadli práve vy. Ďalšia vec, ktorá ma napadla v tejto súvislosti, videli ste, že sme dvaja. Ja už som to spomenul a veľmi dúfam, že keby sa náhodou čokoľvek zomlelo, budeme dvaja minimálne aj naďalej. Čiže je dobré rozprávať sa o týchto veciach. Je dobré pripraviť na to možno trošku aj niektorých ďalších členov, ak my bývame spolu. Ak bývate nejaká viacčlenná rodina, alebo ak ste mladší ročník a bývate s rodičmi. Je dobré to s tými ľuďmi prebrať, prediskutovať, vysvetliť im nejaké také svoje postoje, možno trošku jemnejšie, opatrnejšie a prediskutovať s nimi nejaký plán. Ak nemáte s nimi prediskutovaný plán, alebo skrátka nemôžete byť, tí ľudí poznáte najlepšie, je dobré mať ten plán pripravený, čo ja viem, sme tu, budeme pravdepodobne 4, to znamená, mám 4 aludeky, mám 4 kompasy, hocičo, 4 vysielačky, aby sme sa mali čím dohovárať. Skrátka dobre, musíte občas rozmýšľať podobne ako na cestách aj za tých ostatných ľudí. Skrátka dobre, je to tak a asi sa tomu nevyhneme a ja si myslím, že kto ten prepping berie trošičku vážne, určite sa stretol s nejakými negatívnymi názormi v okolí, v rodine a tak ďalej. Treba s tým počítať. Ak ste dvaja, dokážete sa o tom porozprávať, nie je nič lepšie ako naozaj si dopredu dohodnúť plán. Ak hrozí, teda ak nie ste nejako celý deň spolu, tak je dobre dohodnúť si nejaké body, kde sa viete stretnúť, prípadne si určiť nejaký kľúč, pomocou ktorého budete vedieť, na ktorom z tých bodov sa máte stretnúť. Je dobré si to napísať na papier a jeden aj druhý, aby ste mali rovnaký ten plán, aby náhodou v prípade núdze, v prípade potreby ste nemuseli rozmýšľať a špekulovať a v stresovej situácii riešiť, kde do hája mám byť a kde má asi ten druhý parťák bude čakať. Čo sa týka vysielačiek, nedokopal som svoju priateľku úprimne k tomu, aby nosila vysielačku, možno by to bolo trochu aj zbytočné. Každopádne je to téma na zamyslenie nájsť náhradný spôsob komunikácie pre prípad, že by mobilné telefóny nemuseli fungovať. Tu spomeniem, že vôbec nemusí prísť nejaká absolútna katastrofa. Absolútne stačí, že vypadne mobilná sieť a potrebujete sa s niekým stretnúť, aby ste si zdali kľúč od bytu, alebo spolu vycestovali, ak máte niekam vycestovať a už je problém. Skrátka, toto sú veci, ktoré sa môžu zísť. Aj v praktickom živote nie je to nejaká katastrofa. Zároveň vám to pomôže trošičku viac sa zohrať v niektorých veciach. A toto je niečo, pričom aj ten slovenský prepper ako projekt pomáha aj mne alebo nám. V podstate máme možnosti niektoré situácie vyskúšať, natrénovať a nad niektorými vecami sa naozaj otvorene zamyslieť a porozprávať, možno prísť na niečo, čo by sa dalo vylepšiť, napríklad ako ja dnes týmto batom, proste zistil som, že proteínové nápoje, veci z emerečka, všetky takéto drobnosti, ktoré pripravené boli, zostali doma, ležia na podlahe, super, viem, kde sú, ale už sa k nim nemusím dostať. Tak dúfam, že toto video za prvé pobavilo, za druhé poslúži ako nejaká motivácia. Ďakujem a určite mi dajte do komentárov vedieť nejaké svoje názory, postrehy, postoje alebo nejakú vlastnú skúsenosť. Ahojte.